mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vážení diváci a vážené diváčky a milí poslucháči a poslucháčky. Po mimoriadnom povolebnom vysielaní politikáru sme tu podľa nášho harmonogramu opäť a tentokrát sa budem spolu s komikom a vyštudovaným politologom Matejom Adámim, ale aj so vyštudovaným sociológom a komikom Matejom Makom. Pekný vlahý deň prajem všetkým. Budeme sa takto spoločne budeme pozerať práve na to, akým spôsobom sa nám rodí nová vládna koalícia. Je to mimoriadne aktuálne, pretože včera si poslanci prevzali svoje osvedčenia a videli sme tam aj známe tváre, aj tváre, ktoré sme dlho nevideli, napríklad takého pána Mikloška, ale budeme ich najbližšie 4 roky vydať pravidelnejšie. Nie som si úplne istý. Akože dúfam, že pána Mikloška budeme najbližšie 4 roky vidieť, ale neviem, aká veľká je tá šanca. Neviem, aký kurz je na to vypísaný. V každom prípade u mnohých tých 150 je to ich prvá posledná činnosť, ktorú vyvinú v parlamente. Prevzatie si osvedčenia. Áno, áno, sú aj takí vždy v tom parlamente, nájdu sa vždy aj takí, ktorí v podstate sa za 6 tisíc, neviem koľko, úspešne premlčia od začiatku do konca. Toto sú tí krásni poslanci ako pán Fajč, ktorý, ja neviem, či má vôbec 1000 hlasov preferenčných. On sám sa musel pozrieť na tie výsledky, že ja neverím, že som tu. Wow. A on tam je už dlho pri tom. On je tam veľmi dlho. Ech. Lebo má podľa mňa, vieš, také miesto na kandidátke, že sa vždy dostane za tú stranu. Čo ti poviem, enormný talent na prikyvovanie. No, poslušné kone treba. Ale chýbajú nám v poslaneckých laviciach aktuálne ľudia ako Tomáš Šudík. Chýbajú nám? Nebudú tam, vieš, tak som to myslela. Okay. Že chýbajú tam. Tak že... aspoň má viac času na rekreáciu. Však on minule hľadal nejaké ubytovanie, kde si neviem, kde to bolo presne. Ale to teraz... ukazoval na to, ako ale... sa ukradli eurofondové peniaze, len ty no, to tak... odmietaš akceptovať. Aj voliči, takže je to v poriadku. Teraz tam stojí a klope, že máte voľnú posteľ. Alebo aspoň prístelok. Nie, ale ako oni mali tu také tie zvieratkovské kampane, predsa také tie zvieratkovské billboardy, on z Olano a ešte niekto, čo si nevyťahnem, že kto, ale že niečo, že aj psík by volil Šudíka, niečo proste podobné a potom som videla taký, že choď sa spýtať psíka, kde nechal Šudíka a odpoveď na to. To znie ako veľmi také... nepekný eufemizmus pre niečo. To je ako keď niečo ti zapácha v byte, že kde si nechal Šudíka? Kde si nechal Šudíka? Povedz. Takže neviem, či úplne šťastne. A okrem toho, akože... Ešte taký ten desiatový rožok, hej, strčený niekde no, za svinko, lebo si to zabudol vyhodiť po ceste zo školy, tak... A pri všetkej úcte... Tak si to zastrčil a zabudol si na to. Pri všetkej úcte, ja mám rád psov, ale keď sa pozrieš do očí takého francúzského buldočka, tak tam nevidíš dobre vzdelaného voliča. Pri všetkej úcte, akože ak by ten buldoček volil Šudíka, ja si nie som úplne 100% istý, či s ním budem súhlasiť. Tak keby som sa pozrel do očí buldočka, tak v nich vidím odraz svojej nenávisti. Počkaj, ale cítim taký podprahový útok na Thea, Joa Trendyho, lebo však on má francúzského buldočka, nie? No má, to sa týka všetkých psov. Ale, no tak. Dobre, všetkých nie. Ty máš psa. No však práve. Musím ja som povedať, vedel, že táto veta príde. Že v podcaste, čo Mateo so Simonou, tak urazil majiteľov mačiek, že mačky sú proste odporné bytosti, ktoré myslia iba sami na seba. Ja mám dvoch kocúrov a ja toto, akože mňa sa to veľmi dotklo. Lebo povedzme si, málo kto v mojom živote ma miluje tak ako moji dve kocúry.
Ja, moja partnerka má mačku, súhlasím a je to skvelé. Ja som hrozne rád, že to sú také akože viac menej nenávistné zvieratá, ktoré akože sú nám nadradené. Ja som fanúšik. Ja sa k tomu správam presne tak isto ako ona ku mne. Celý deň nemá záujem a potom dojde, že hladkaj ma a vtedy ja nemám záujem. Jednako je to vyrovnaná partia. Musíme sa stretnúť, niekedy to trvá týždeň. Inak ty máš šťastie, že tvoja mačka nemá záujem. Ja mám dvoch kocúrov a majú záujem o lúbenie sa proste reálne od rána do večera. Ja v tom prípade by som mal záujem o telefónne číslo na nejakého polovníka. Prestaň. Ja vstávam kvôli ním o hodinu skôr ráno, lebo oni ráno ešte také, že vieš, že jak sú v posteli, keď sa zobudím, lebo oni so mnou spia v posteli. A ako sa zobudia, tak proste sa tak akože obidvaja došmechlajú a ja ich proste hodinu musím máznať. To je bullshit. Keď mi kamož hovoril, že môj kocúr mi skočí zo skrine na hlavu o štvrtej, že chce jesť, no môžeš ho chytiť a hodiť o tú skriňu naspäť. Kde je problém? Nech sa naučí, že sa je o 6. alebo o 7. Matej! Myslím si, že toto je dobrý odraz slovenskej politiky, že sme sa pustili do debaty o psoch a mačkách. Tak niektorí ľudia si neuvedomujú, že sú na vrchole potravinového reťazca a ja som za ochranu všetkých druhov, som za najväčšie biotopy na svete, ale keď to máš doma, tak musia byť nejaké hranice. A tá hranica je neskakaj mi po hlave o 4. ráno. Vieš čo, keby sa mi niečo stalo v tom byte a tak, že je to nepravdepodobné, ale že by to dlhšie nespoznanie, akože dlhšie by to nikomu neprišlo čudné, že sa nehlásim. Spapajú ťa. Tak akože by, podľa mňa by sme videli, kde na vrchole potravinového reťazca. No, je to až po tvojej smrti. To je pravda. Ale zase to aj pes by ťa zjedol, takže toto zase sa, lebo tento zviera, keď je hladné, tak proste zje, čo je. Ja som fanúšik recyklovanie, rozhodne, áno. Či by tvoje dredy mu neobchali otvor? To nie sú dredy, Matej. No, to nie sú dredy. Pre Boha živého to vlákno. No niečo také to bude. No, ale sú to afrocopy hlavne a nie dredy pre Boha živého. Pre Boha živého som čakala od človeka tvojej úrovne, že bude vzdelanejší. V oblasti vlasov? Minimálne, vo všetkom. Mám od teba veľké očakávania. Tu je ten štandard. A ty si tu, chápeš? Tak tvoje, ako si to povedala, afrocopy. Áno. Dobre. Môžeme sa presunúť k téme, na ktorú budem vedieť niečo povedať? Ty si môžeš nabrieť záprocopiky na brade, keby si chcel. To by si vedel. Na to som príliš biely. Povieš mne? Som rád, že si v tom našla kúsok seba reflexie. Afrocopy môže nosiť ktokoľvek. Jo. Aj ja. Aj to robím a budem to robiť. Podľa mňa pustíme si, totiž to vzniklo také vtipné video, kde Robert Kaliňák reaguje na to, akým spôsobom skladali jednofarebnú vládu. Mm-hmm. Čiže, lebo hovorí, že ani vtedy to nebolo akože za 2 týždne zložené. Tak poprosím ukážku, že Kaliňák. Ja som sa so sebou aj pohádal, aj som so sebou nesúhlasil, aj som treskol dvermi, odišiel som z rokovania, potom som sa sám k sebe vrátil, tak nejak to vyzeralo vtedy. Nie som veľmi prekvapený. Akože, proste, to bolo, v ktorom roku to bolo? 2012. 12? Ako mladý Robert Kaliňák, alebo teda podstatne mladší, nejakých tých 11 rokov, viem si predstaviť, že rokovania s ním mali veľmi turbulentný priebeh a veľa pauz, ktoré trávil na WC. Inak on sa tak rozkošne vyhovára na tú svoju balkánsku krv, ktorú má. Má balkánsku krv? On má nejakú bulharskú alebo niečo. Mm-hmm. OK. A aj v prípade potičky s Matovičom toto použil akože pred nami, že to je zase tá jeho bulharská krv. A ja som sa na neho tak akože mala hrozné nutkanie otočiť a ja, že prepáčte, mám srbskú krv a tiež tu nebehám po meste, nebodám ľudí s nožom, vieš. Ale môžeš. Nechcem. Tak ja neviem, vo mne, keby ma niekto kopol do hrude, tak bez ohľadu na to, ako krv mám v sebe, tak by som asi zareagoval. Nie? Ja neviem. Je to správne? Ísť po tom, čo ťa niekto kopne, tak akože ísť akože, ak si myslel teda na násilie.
No, druhá možnosť by bola, že by okamžite nastúpila sebareflexia a otočil by sa smerom k tlačovke smeru, že páni, mohli by ste nás prísť rozumným spôsobom od seba. V akom svete žiješ? Oni mali tlačovku o tom, ako by to nemali byť hnedí ľudia. A od toho takého človeka čakáš, že s pokojom whatever sa obratí, že fíha, tak toto už bolo. Že si na chvíľu sadne do polohy lotosového kvetu, bude rozjímať nad situáciou, posúdi, čo by to spravilo s ich percentami a napokon sa obíme. A nakoniec sa rozhodne správne, ne? Lebo im to zrejme akože pomohlo. Tak pomohlo to obom stranám. Milan, keď si takýto výrečný, že príde jedno gesto, že... Ja, ale každopádne, však Robert Kaliňák, no, viem si predstaviť teda jeho rokovanie, ale neviem, to som nevedel, že bulharská krv je eufemizmus pre rôzne chemické látky. Prepáčte, som si ešte raz všimla to tvoje teričko. Čo? No, áno. To som si tematicky zobral, pretože všetci títo traja ľudia sú znova aktuálni. Tam sú znova, áno. Trošičku je to tak, som z toho je to tak rozčarovaný. Si z toho rozčarovaný? Ako to je možné? No len tak čisto. A vieš ako, to je kľúčové slovo čarovať. Nech ma upália pri onom. Ja som zvedavý, čo Monika Beňová povedala, že či Robert Kaliňák nakoniec bude súhlasiť s Robertom Kaliňákom. Jasné. Ale presuňme sa k tým rokovaniam, lebo ono to tak vyzerá, že Peter Pellegrini po stretnutí u prezidentky povedal, že teda veď to nie je arabský trh, že sa všetci dohadujú len o funkciách, že prvé sú tie programové veci. Optimista. Veľký optimista. Čo zase akože ľudia, ktorí skladali vládu napríklad v minulosti, sa vyjadrili presne opačne, že to, tie programové veci sú väčšinou medzi tými poslednými, ktoré sa riešia. No však preto z toho posledného rokovania, keď odišli, tak Andrej Danko nemal komentár, pretože sa bál, že povie niečo zlé, tak radšej zostal ticho. On rastie ako politik v podstate týmto rozhodnutím. Lebo neviem, či sa mu toto niekedy stalo. Že by Andrej Danko sa rozhodol. Je to jedna z najkrajších vied, ktoré nasledujúce 4 roky budeme môcť počuť. Andrej Danko sa rozhodol nekomentovať situáciu. No a teraz to tak vyzerá, že kto nakúpi vlastne Pellegriniho drahšie. Pellegrini je taký, jaký je teraz taký nejaký veľký športovec, futbalista, alebo tak ty buď nie? Mbappé. Kto? Mbappé. Mbappé, tak kto nakúpi Mbappého? Že či, ja neviem, AC Milano alebo Real Madrid. Alebo prvý je v celý Čartovce. Cez eurofondy. Ja si myslím, že ako nie je to úplne vylúčené. Tam by po ňom hádali ovocie. Hoci pri dnešnej inflácii, neviem, či by si to mohli úplne dovoliť. Áno. Dobre. Mne sa na tom strašne páči, že prvýkrát, keď Pellegrini naozaj vie, čo chce, je, keď sa rozdeľujú funkcie. Mm-hmm. Doteraz to nevedel, 3 roky presne, že čo, ale ako náhle, ja som si istý, že on sa to povolebné ráno, že sa zobudil, pozrel sa na telefón, že to fakt. Mm-hmm. A odtedy je z neho nový človek. Ja nebudem nič predikovať. Mojich predikcií je pod úrovňou markizáckých exit polov. Takže ano. Ja už nebudem hovoriť, že aké sú možné kombinácie a čo je pravdepodobné. Uvidíme. Musím povedať, že markizácky exit poll nie je úplne košer označenie, hoci je to teda konkurenčná televízia. Tak ona či je fokusácky, či čo to áno, ona je to prieskum agentúry Focus, alebo exit poll agentúry Focus, ktorý si objednala a zaplatila tým pádom aj televízia Markíza. OK. Vieš, že povedať, že lebo Markiza nerobí ten prieskum, čiže len, že... Dobre, tak sa ospravedlňujem. Ordnung muss sein. Rovnako ako Markiza by sa mala ospravedlniť za možné všetko, tak ja sa ospravedlňujem za svoj brept. V súvislosti s exit poll. A čo sa predikcií týka, tak ja som zverejnil deň pred voľbami svoje akože predvolebné bingo a údajne som trafil všetko okrem jednej veci, ktorá sa paradoxne týkala Petra Pellegrini. Čo si netrafil? Ja som tvrdil, že Peter Pellegrini nebude v obleku. A
Myslím si, že to ide pro laku. Trošku som dúfal v nejaký kroj alebo niečo také. Peter Pellegrini je vždy v obleku. Nie, úplne. Práve, že ja nepočítam jeho Instagram, hej? Ako myslím, čo sa týka verejných vystúpení. Čo je aj volebná noc, vieš? Ale ja som tak nejak čakal, že si trošku uletí, ale inak akože si myslím, že to mi vyšlo, takže ja budem mierne predikovať, ale rozhodne nič, čo bude súvisieť s relevantnými vecami. Peter Pellegrini má veľmi jasne rozdelené svoje šatstvo. V kampanii bol kroj a vyhrnutá košela, teda rukavy, potom máš jedno oblečenie pre traktor. Mm-hmm, áno. Ďalšie oblečenie pre fazulovicu. Ale on už bol aj v nohaviciach a v košeli. V traktore. Oblekovej košeli už bol v traktore. Ale to je oblek pre traktor. Aha. Mm-hmm. To je špeciálne, to je pracovný oblek. Potom má, alebo mimo pracovný oblek. A potom má špeciálny oblek pre, keď chce navodiť dojem dobrého manželstva. Na to má ďalší oblek. Proste jeho šatník má viac sekcií ako jeho volebný program. Hej, a skrýva sa tam rovnaké množstvo molí. Inak ja som sa tak off record rozprávala s jedným politologom, preto ho nebudem menovať, a ten hovoril, že keď si človek pozrie práve program Petra Pellegriniho, že čo by mala byť naozaj podľa toho, ako sa chcú prezentovať, taká tá moderná sociálna demokracia, ktorá to Slovensko vovedie do... Ty sa nesmej. Ja len čakám, čo príde. Ktorá Slovensko akože vovedie do nejakej akože modernejšej éry, tak ten program bola proste jedna znôžka archaických, nič nehovoriacich, proste vatových fráz, z ktorého si ten volič akože nemal čo zobrať a že hlavne pochybuje, že ich typ voliča by niečo takéto vôbec čítal. No samozrejme. Ja len dávam informáciu. To je slovenská sociálna demokracia. Smer nemal pre 4 či 3 rokmi žiaden program, mali 3 body. Teraz mali program, ktorý je kratší než môj stand-up set a viac menej sa venoval celý zahraničnej politike. Oni neprídu na nič nové. Pellegrini nepríde na nič nové, Denisa Saková nepríde. Možno na nový spôsob, ako upratať tenre. Možno na to prídu, ale inak. A tým voličom to nechýba. Zjavne. A som rada, že si sa rozprával, lebo miestami to tak vyzerá, že by sme mohli už iba tak, vieš, akože podcastovať, že budeme len vlastne gestikulovať, tým pádom ľudia na Spotify by si to veľmi vychutnali, tento diel. Veľmi mi záleží na vašich poslucháčoch. To sú aj tvoji poslucháči. Kto už by mňa počúval? Všetci. Ja si ťa platím na Patreone. Ja, to je veľmi zlaté od teba. Takže... Čo ti poviem, to budeš robiť? Dávam ti za to content. Dobre, nie, žartujem, ale pustíme si teda rokovanie, lebo to je taká o niečo o kúsoček dlhšia ukážka, ale chcela som to zase dať tak akože dokopy a dúfam, že tam nebudú nejaké moje strihové lapsusy, ktoré sú veľmi populárne najmä u teda Sama Trnku, ale ja to naozaj striham na iPhone. Ešte stále. Dobre. Tak rátajme s tým, ale odstranila som Darth Vaderovský strih, čiže... Hnutie v prvom rade sa teší návratu do parlamentných lavíc. Samozrejme pri štvorkoalícii, kde by malo byť PSK, Hlas, SAS a KDH, je veľa otázok, ktoré nie sú zodpovedané. Tak ako je jednotná Slovenská národná strana, je jednotný aj poslanecký klub. Poslancov majú spájať charaktery a spoločné idei a ľudia, ktorí sú s nami... Idei národné, kresťanské, sociálne spĺňajú, tak vás prosím, aby ste nešírili niektoré médiá, dezinformácie o možných problémoch, ktoré nie sú. Inými slovami, môžeme umrieť na krásu. Alebo naozaj urobíme všetko preto, aby Fico sa nedostal k moci. Musíme Pellegrinimu ponúknuť premiéra a ministerstvo vnútra, nie ako ministerstvo navyše, ale ako jedno z ministerstiev, na ktoré má návratu. Ste politike, si istí, že to bude stačiť? Som v politike, no nie som si istý. Isté sú len dania a smrť, ale... Lídri Smeru, Hlasu a SNS, Robert Fico, Peter Pellegrini a Andrej Danko sa dnes ráno stretli na prvom spoločnom rokovaní. Ja nebudem komentovať žiadne stretnutie, ale chcem povedať jednu vec, pretože my analyzujeme stav Slovenskej republiky. Nikdy v modernej histórii Slovenska nebude vláda preberať tak zdevastovanú krajinu, ako v tomto prípade.
je to stokrát horšie, ako možno vysielate. Ďakujem. Ja mám program svoj, ale zatiaľ nie som žiadna verejná osoba, ktorá by mala referovať o svojom programe. Dnes neplánujem žiadne stretnutie, tak ma prosím, nemusíte ani naháňať, ani nič. My si musíme aj vo vnútri strany teraz rozprávať o klube, poslancov máme nových, musíme pracovať aj dovnútra strany. No. Kde začať? Kde chceš? Začnem od konca, lebo je to taký drobný detail, ale mňa úplne zahrialo pri srdiečku, ako tam bol ten portrét Pavla Pašku. Teda, možno zahriať pri srdiečku nie je to tá fráza, ktorú som chcel použiť v tomto. Ale akože je to super, lebo kde inde ako v slovenskom parlamente by malo byť nejaké memento mori. A ten jeho pohľad, že prídete ku mne. Ja som rád, že to tam visí, každopádne. Ešte aj Pavol Hrušovský tam mal svoj portrét, ten bol ešte predtým, neviem, či si všimol. Ale ten je taký, že ešte dve deci. No určite to posledné, z čoho by som Richarda Sulíka obvinil, je, že zomrie na krásu. Áno. To mi tam veľmi nesedelo. Ono, predsa len, videli sme tu ich predvolebnú kampaň, kde sa možno trošku snažili vyvíjať týmto smerom a myslím si, že voliči ich za to patrične odmenili tým, že sa takmer nedostali do parlamentu. Akože nie, že by boli úplne ďaleko od tej 5% hranice, ale... No ja dúfam, že Juraj Krupa tam nakoniec nastúpi, pretože pri tom jeho billboarde a pri sľubovaní Krupobytia nechcem, aby sa v nočných hodinách pohyboval voľne po meste. A myslíš, že to, že je v Národnej rade, že by bol hypoteticky, si myslíš, že by mu v tom akože zabránilo? No hej, lebo vtedy to môže pretaviť do pozmeňujúcich návrhov svoju energiu. Potom, čo tam bol ešte? Bol tam Milan Majerský, tuším. To je... Ty ja si neviem, na to dal nádherný komentár na storku. No áno. Bože, strašne akože... ma to zaujalo. Tak to je zo života. Akože proste Milan Majerský je presne ten človek, čo ti nikdy nedal odpísať úlohu. To je presne ten človek, ktorému raz niekto zjedol desiatu a vzal to osobne. Potom povedal učiteľke, že dnes máme písomku. Hej, a všetci, že to... Boha, Milan... To je presne on, podľa mňa. A ja som reálne zabudol, čo povedal. Že sú radi, že sa dostali do parlamentu, aha, lebo veď oni 8 rokov boli na sucho. No, nie celých 8, lebo veď dve to volebné málo. Dve volebné obdobia. Čo? Málo. Asi len toľko k tomu. A potom niečo hovoril o tom, že... Je tam veľa nezodpovedaných otázok ohľadom koalície PS, Hlas, SAS a KDH. Mm-hmm. No, on je, neviem, úroveň Milana Majerského je niekde na úrovni troch mývalov v kabate. Čoho? Mývaly sú zlaté, nenadám na mývaly. Troch mývalov v kabate? Áno. Nie, ak si videla seriál BoJack Horseman... Našťastne nie. Tam bola každopádne postava, čo bola proste, že malý chlapec v dlhom kabáte na nejakých akože chodúloch a tváril sa, že je dospelý. Ja, to je desiatky rokov, stará idea. Áno, ale jasné. Hovorím, našťastie som to nevidel, lebo si to môžem teraz pozrieť, už sa na to dosť dlho chystám. Áno, je to vynikajúci seriál. Áno, pozri si to všetko. Jeden z málo seriálov, ktorý bol na konci možno ešte lepší ako na začiatku. Áno, akože je rozhodne to taký celkom klenot. No, ale v každom prípade pán Majerský, on najprv hovorí, že ani s tým nie, takže ideme do opozície a potom zrazu večer predsedníctvo povie, že Milan, ešte počkaj chvíľku s tým. Ja neviem, že ja nechápem, že pri takomto riadení jeho strany, aj keď si spomeneme na Rudolfa Kuseho a celú tú blamáž s regionálnymi voľbami, ako ten človek dotiahol tú stranu do parlamentu, ja fakt neviem. Cez Oravu. Ja, čo, neviem, asi tam boli nejaké 8-ročné zápchy, ale napokon ju dotiahol do tej Bratislavy, ale tiež som taký akože prekvapený, že ako zle musí byť, keď KDH vyzerá ako solidná voľba. No. Pre mnohých ľudí. Ako, to je, myslím si, že dosť taký lakmusový papierik. To sú tie časti Slovenska, ale... čo už sme dávno mali dať Poľsku. Mali? No, predať.
Dobre, nič toto nemôžem ja povedať, lebo toto by bolo, akože, to vám poviem mimo záznam. Istý politológ, s ktorým zdieľam mamu, tak sa vyjadril tak, že by sme tieto oblasti, hlavne akože Orava, proste tam, kde vyhralo KDH, že by sme tam mali vytvoriť takú nejakú že demilitarizovanú zónu, vytvoriť vlastne azyl pre black metalové kapely. A to je podľa mňa úplne, že zatiaľ najlepší nápad, aký som v tomto ohľade počul. Víš, politológ, ktorým zdieľaš mamu, tvoj brat? Veľmi správne. Vy ste vyštudovaný politológ a sociológ? Áno. To ja chcem vidieť a zažiť. Ja len tak, že to vypovedá mnoho o našom detstve. Ktoré bolo určite dobre nič. Keď sa bavíme o... Aké môžeš mať krásne detstvo, keď dokážeš citovať Hegela? Poď ďalej. Ja poprosím, že poslancov Olano, lebo keď už sme tu teda akože debatili o týchto poslaneckých rôznych, kto koho vytiahol do parlamentu a vyviezol, tak môžeme sa pozrieť na zostavu, ktorá bude Olano zastupovať v týchto voľbách. Teda v parlamente v tomto volebnom období. Bože. Takže vidíme tam Igora Matoviča, vidíme tam Mareka Krajčího, vidíme teraz, že Peter Polák zrejme teda bol junior. Vidíme tam... Ten, čo kľačí, ďalšie, strašne vyzerá ako Jakub Gulík po 5 zlých životných rozhodnutiach. Ja som si tiež najprv ten, čo kľačí naľavo alebo napravo? Hej, pán Šipoš. Pán Šipoš. To je Šipoš? Áno. A potom tam je Pročko. Áno. A vidíme tam Vyskupiča, ktorý teda to chápem tak, že si ako uplatňuje asi svoj mandát, či? Zatiaľ túto som fotku. Nevedel. Ja neviem, či mi je niečo viac jedno, ako či si pán Vyskupič uplatní svoj mandát. Je tam ale... pani Jurinová, ktorá asi nie. Vieš, ale ona tiež, akože ona zvažuje, že či si uplatní mandát, alebo mesiac. Nie. Však to ale je... jak to môže zvažovať mesiac, keď voľby boli? To je existenciálny status, permanentné zvažovanie. Ale vidíme tam pána Gálka. Hej. On to dotiahol z leteckých opravovní Trenčín až do Národnej rady opäť. Tak zjavne sa dobre cíti medzi náhradnými dielmi. To je tam ďal. Marek Krajčík chce dokončiť to, čo začal. Nech zomru všetci. A kto je ten mladý vedľa neho? Na to by musel ísť na ministerstvo zdravotníctva. V tom modrom obleku. Polák. Ja, to je on. To je Polák, ale neviem, kto je ten taký tam, ten šťuplý vedľa. To... Tam za to není Kmeťo Band? Nie, počkaj, ty boli s hlasom. Tam pán Grendel. Áno, áno. Áno. A Veronika Remišová existuje. Mikulec existuje. Tiež neviem prečo. A celkovo to vyzerá ako... Keď sa tak pozriete na toto portfólio, keď ješ zľava do prava, tak je to také, že čím ďalej, tým viac... vyprázdnené významovo. A zaujímavý obraz si vybrali. Ano. Majú Štúra za sebou. To je symbolické, Iste. Že keď si zvolil týchto ľudí, tak si sa strelil do nohy. Ale no tak. Ale no tak. Dobre, takže môžeme pobúrilo? Ísť. Toto ťa pobúrilo? Nie, ja len tak občas musím vieš, akože povedať niečo, niečo v oponentúre. Lebo ale sa to do mňa očakáva. Najšťastnejší z nich vyzeral Roman Mikulec, lebo ten teraz aspoň mesiac prejde bez toho, že by ho chcel niekto odvolať. Ten sa na to veľmi teší. To je pravda. On to mal náročné. Aj my teda častokrát, ale aj myslím si, že utečenci z Ukrajiny to mali zo začiatku pomerne náročné. Ale zase teraz tí Sirčania na tom nie sú veľmi lepšie teda. No ale tak aspoň nemusia sedieť vedľa Veroniky Remišovej. Takže ako... Treba hľadať optimistické veci, ktoré sa dejú. A pustíme si ešte, prosím, pekne aj... teda pustíme si, ukážme si obrazok, aby som bola konkrétnejšia. To zverejnila stránka Prezident. A je tam... náš budúci potenciálny minister Rudolf Huliak. Mm-hmm.
a je možné, že bude buď pôdohospodárstvo alebo životné prostredie alebo niečo, teda polovník, a vidíme, že je tam naozaj vo vybranej spoločnosti príslušníkov. Ja neviem, ako mám nazvať brat za brata, lebo musím povedať úprimne, že veľa slušného sa mi na jazyk netisne v súvislosti s touto organizáciou. Ja len tak by som povedal, že keby si človek zakryl ten nápis prezident a napísal tam namiesto toho Pornhub, tak by som tomu tiež úplne veril. Ale vyzerá byť body pozitív. No, však áno, presne, akože ja s tým nemám absolútne problém. Že tuto v tejto spoločnosti sa fat shamovať nebude, hej? Tak, presne, určite nie. Áno, áno. Ale tak čo hovoríte, keď bude takýto človek na nejakom takomto rezorte? Že absolútne zhorí, lebo nevie nič. On je ale poľovníkom, pozor. Tak sa strelí do nohy. Na štúra? Na štúra, no. Takže ako polovník vie, čo je to celý deň sedieť v tichosti. A čaká na niečo, čo nepríde. Na posede. Tak. No, prejdime? Ano. Ja len tak, že vlastne on sa dostal do parlamentu pod znôžkou SNS. Áno, áno. Ja celkovo neočakávam, že títo ľudia budú mať dlhú životnosť napriek tomu, čo Andrej Danko sa snažil povedať. Proste to nejde o nejakých ľudí, ktorí sú pripravení na ministerstvo. Oni nie sú pripravení na čokoľvek. Oni nie sú pripravení na električky. No. Ja, ale akože už teraz šípim, že možno taká pani Šimkovičová už si žehli oblek na, vieš, akože kostým nohavícový a sukňový a tak na ministerstvo kultúry. No to, ono to, ja dúfam, že touto voľbou nejako neutrpí kvalita TV Slovan. Lebo prísťať takú, o také krásne médium by bola veľká škoda. Mm-hmm. Ale možno, že budú robiť budú robiť podcasty z parlamentu. Vieš čo, podľa mňa by skôr bolo zaujímavé sa pozrieť na to, aké dotácie možno bude dostávať taká TV Slovan, vieš? Uh-huh. Štátnu reklamu. Ono, myslím si, že je predsa len trošku skoro asi na tieto veci, lebo úplne nevieme, ako to dopadne a čo kto, aké ministerstvo získa. Akože ja viem, ty predikuj. Že ty si tu od toho ako pán sociológ. Nie, ja ako sociológ môžem povedať, že všetci tu zomrieme. To viem povedať aj ako politológ. A ako občan môžem povedať, že chvála Bohu. Chvála Bohu, presne. Som to tak vedela. A asi akože sa na to v nejakom momente bude pozerať aj Martina Šimkovičová a v hlave jej pôjde, že či má dobrý účes. Čiže asi toľko. Oni podľa mňa nebudú chcieť žiadne posty. Im tak strašne bude vyhovovať, že 4 roky nemusia robiť nič. Iba kotkodákať tie svoje veci. A teraz tým nemyslím, nie je to eufemizmus na pani Šimkovičovú, ale všeobecne. No, zasa oni dosiahli svoj zenit v podstate. No, tým, na čo im je exekutívna funkcia? Tam by museli rozhodovať o veciach. Ale to práve chcú, možno, vieš? Oni chcú rozhodovať? Prosím ťa. Ale ja hovorím možno. Ja vám len robím možno teraz oponentúru, vieš, v tomto. Aby bola tá debata taká zaujímavejšia. Ono aj keby chceli, tak podľa mňa veľmi rýchlo všetci, úplne všetci prídu na to, že to nestačí. Tomáš Taraba chce byť hráč. To je jasné. Andrej Danko chce byť hráč. Ostatní, podľa mňa môže byť ešte Andrej Danko hráč? Zlý hráč. To je taký ten hráč pokru, čo sa ťa spýta, že to sú dobré karty. Ale hej, on už tak strašne sa teší na to, že na ňom bude znova záležať. On už sa nevie dočkať, preto furt cúri Pellegriniho, aby už nechal PSK tak, lebo on už chce byť znova významný človek. Čakajú nás ako ďalšie stožiare. Predseda parlamentu? Opäť? To nemôže dostať. Bez šance. No. To nie je možné. Možno je všetko, bude podpredseda, vieš. Ale to je tak všetko. A to by musel vedieť vyjednávať, podľa mňa. Andrej Danko je len rád, že tam je. Lebo podľa mňa to tak úplne nevychádza, lebo veď podpredsedu parlamentu
A nie, vlastne, áno, môžu byť traja, čiže mohol by byť aj Andrej Danko. Podpredseda je ja možné, že ja som len zabudla, že vlastne bolo jedno miesto neobsadené aj teraz, že preto boli len dva. To nie je nejaká veľmi dôležitá funkcia, však to robila Juraj Šeliga, nie? No, ale potrebuje mať nejaké opodstatnenie, aby mohol cestovať do Ruska. A možno to bude zase pán Grendel. Za Oľanu. Aj. Neviem si úplne predstaviť, ako. Ako opozičná nominácia, vieš. Oni majú, na podpredsedu. Oni majú nárok na jedno miesto, že? Myslím, že áno. No tým, dokonca, že sú najsilnejšia opozičná strana. Ja mám pocit, ale teraz akože toto ťahám veľmi z veľmi vzdialených šuflíkov vo svojej hlave, ale mi sa zdá, že keď mal Smer jedno... Z úplného končeka afrocopikov. Tak mne sa zdá, že keď mal Smer... Keď mal Smer jednofarebnú, tak dal dokonca opozície dva posty vtedy. Aké láskavé. Je veľmi solidárne. To je pravá ľavica. To je naozaj... Hej, Pavol Paška bol na seba taký hrdý, že hneď sa nechal namalovať. Ale... Vlastne áno, jeho museli malovať ešte predtým, než zomrel. No, asi. Lebo veď viedol Národnú radu, tak to sú portrety všetkých, vieš. No, lebo to je to, že ako to je asi najvýznamnejšia vec, ktorú Pavol Paška spravil za svoju kariéru. Akože z pozitívnej stránky je, že zomrel. No, nebyť toho, je, tak na tú vládu nemáme žiadnu dobrú spomienku. Áno. Ďakujem za podporu. Chceš robiť oponentúru, či ideme ďalej? Neby som vás poprosila teraz sa zamerať na... keď sme spomínali tú SNS-ku, ja neznažem, keď ma dostávate do týchto situácií, že aj som... Aj súhlasíš, aj nechceš. Vieš čo, to nepoužila by som slovo súhlas, aj sa mi chce strašne... aj sa mi chce strašne smiať, aj mi to prípada hrozne nevhodné. Ako sa volá tvoja kolegyňa z 24-ky, tá, jeho, je mi ľúto, že si nespomínam, má také maďarské priezvisko. Olvedieva? Áno. Ja som pozeral Volebnú noc čisto kvôli nej do veľmi neskorých hodín, lebo ona to robila krásne. Ona počúvala tie taraniny od vašich výsledných redaktorov v tých štáboch, čo už boli unavení a už sa im ani nechcelo vymýšľať nič nové. A častokrát inak nebolo, čo povedať na SNS-ke Smer a podobne, keď nikto nezišiel dole. A ona krásne si to vypočula a že ani troška na sebe nedala poznať, že ty si mi nič nepovedala za celý ten čas. Poďakovala, išla ďalej, takže... Ďakujem vám, poďme ďalej. Výborne. Poprosila by som teda status pani Matečnej, ktorý dala v súvislosti s nadchádzajúcou teda s tými rokovaniami koaličnými a nadchádzajúcou nejakou akože vládou, ktorá by sa tu mohla zrodiť. A je to teda, priatelia, pozor, liberálna vláda prinesie extrémne zdraženie potravín. Výkričník, zvýšiť DPH na potraviny na 22% a zrušiť všetky výnimky na zníženú DPH aj na základe potraviny so zníženou sadzbou 10%, ako sú ovocie, zelenina, pečivo, mlieko, maslo, syry. Nuž, nič tak nepresvedčí voličov SNS ako smajlíky. Vydesené. No však... Ja neviem, ako sa volal ten smajlik s tými roztočenými očami, takže... Danko. Dobre, poďme ďalej, prosím. A teda mám tu ešte pripravenú aj ukážku, ktorú podľa mňa špeciálne Matej výnimočne ocení, a to sú takzvané vety, ktoré tvorili politiku a môžeme ich bez absolútne akýchkoľvek obav označiť za pamätné. Čiže poprosím ukážku pamätné vety a je to šot, ktorý vyrábala moja kolegyňa Marika Dulajová. Keďže prekrátko som jej odstrihla odhlasenie, tak. No, sú výroky, ktoré možno nazvať proroctvami či slovami, ktoré zmenili chod politických dejín Slovenska. Zväčšite hlas. Hlas? Jasne.
Pravdivosť tohto videa, ktoré sa stalo virálnym, nie je možné zatiaľ potvrdiť, rovnako ako to, či Peter Pellegrini zotrvá vo svojom postoji. Ja nebudem žiadny podržtač. Spomeňme si, že v minulosti zazneli slová a vety, na základe ktorých sa zdalo, že dôjde k dohode. No nastal úplný opak, či skôr úplný rozvrat. My vieme, čo robíme, vieme, ako robíme. To, že niektorí nezbadali tretiu vetu, okrem jedného novinára, to bohužiaľ nie je náš problém. Liško, drž balónik a čakaj. Podobné jasné odkazy zazneli ešte niekoľkokrát a po niektoré nedávna história stihla už aj potvrdiť. Bude to drahé. Je posudzovať, či pri vyjadreniach politikov išlo o udalosť náhodnú alebo dobre premyslenú, či dokonca presne naplánovanú. S istotou sa dá len povedať, že lož aj v týchto prípadoch máva krátke nohy. Sieť sa nezúčastní rokovania vedeného predsedom Smeru SD o zostavení vlády. Nech sa nezúčastnila? Už bol, nebolo náhodou už také stretnutie, alebo už ste sa s pánom premiérom nestretli? Nie. Sú však vety, ktoré počas politických diskusí o tom, kto si koľko uchmatne moci v štáte zľudoveli. Napríklad ako tá o drahej neveste. Žiadaná neveste. Je tu ešte jeden výnimočný výrok, na ktorý Andrej Danko vlastní patent, čo po ňom žiadny ďalší politik už nezopakoval. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človek človeku. No. Ja ani komik, ako komik nesom rád, že títo ľudia tam budú ďalšie 4 roky. Mm-hmm. No, poprvé to bude stále ten istý vtip dookola, ktorý už poznáme z tých predchádzajúcich 4 rokov, ale... Ja si myslím, že existuje zase nádej na nové veci. Preto len sú tam aj noví ľudia v tom parlamente. Ja si myslím, že konečne budeme môcť akože viac si robiť srandu aj z progresívneho Slovenska, čo doteraz bolo trošku doteraz tak, nebolo akože, za čo. Hej, doteraz nebolo za čo a teraz lebo... konečne oni spravia nejaké hovadiny, nejaké lepce. Určite ja áno, sa teším. Určite proste áno. Akože každý... Ja sa na to tiež inak veľmi teším, jak sa bude dať pekne po nich trošku... Ale tak dalo sa aj teraz už len pri tej kandidátke, čo bolo ako skvelá vec, že to mali pol na pol. Napríklad taký Jaroslav Spíšak bol 15. A keď sa ho spýtali, že prečo je na takom nízkom mieste, tak povedal, no, tuším, sú predo mnou nejaké ženy. Je veľa vecí, kde sa dá byť srán. Musíš byť správne nastavený tak, že toto nie je moja bublina, ktorú chcem brániť a hýčkať a ochraňovať, lebo sú v parlamente, sú... rovnako politici, ako tí zvyšní, to neviem koľko, takže... Ja som to myslel skôr tak, že robiť si srandu z progresívneho Slovenska nebolo doteraz až tak úplne relevantné. Nie, že nebolo to relevantné. Tak nemali žiadnu funkciu, mali jedného jediného poslanca, proste Tomáša Valaška, ktorý ani neprešiel do toho parlamentu za nich. Si ho tak akože osvojili po jeho odchode zo Za ľudí. A zrovna Tomáš Valašek, tým, že je dlhoročný kariérny diplomát, tak tam naozaj patril, a je to podľa mňa akože vzdelaný človek, tak akože patril k tomu akože vrcholu tej Národnej rady. Vieš, tak ako to nemáš veľmi... Hej. Ale robili sme to srandu aspoň z takých triviálnych vecí, ako je Šimečkov príšerný účes a podobne. Aspoň to sme si dopriali akože, teda. Ja si myslím, že práve že je super, že pokiaľ ide o progresívne Slovensko, tak došlo na ich predvolebný slogan, ktorý sa mi veľmi páčil, že dá sa to. Hej. Akurát tam nebola tá druhá časť, že akurát musíme zistiť, že čo. Takže som rád, že toto sa vyplnilo. Ono sa to dá. No oni postupne prichádzajú na veci, tak ako keď Irena Bihariová skončila na poste predsedničky, tak konečne aj progresívni liberáli zistili, že keď som má šancu, tak musí stranu viesť mladý bielý muž. To je progres. To je veľký progres a to je ten druh vtipu, ktorému akože vo vnútri môžem len tlieskať. Akože to je krásna. Krásny bonmot. Ďakujem. Ja sa učím od najlepších. No, ale... Keď sme pri tých pamätných vetách, ty si mal inak akože po tej dokrutke taký strašne smutný výraz, temer ako keby si cítil smutok za železnou oponou. To bol ďalší kultový Dankov výrok, iba ak si to prehliadol, alebo tak to povedal, keď išli do Ruska. Bola tam moja terajšia kolegyňa Lenka Ježová, keď to povedal. A on to myslel inak.
ale vyznelo to, no... I nemyslel, že jemu je smutno, že už nie je železná opona. Mm. Myslel to inak, len teda to povedal tak neúplne šťastne. No, je to celkový smutok, že za tými časmi, keď bolo úplne jedno, kto je Erik Tomáš, a zrazu sa to zmení. A to isté sa týka príliš mnoho ďalších ľudí. Ja si nemyslím, že či už vznikne taká alebo taká vláda, tak nestaneme sa čiernou dierou Európy, lebo podľa mňa už nie sme historicky tam. To bolo možné vtedy, 30 rokov dozadu, ale nemyslím si, že teraz je to už úplne možné vzhľadom na to, že kde sme, aké máme záväzky, aké máme výhody. Ja som len smutný z toho, že popri tom všetkom budeme musieť počúvať ľudí, ako sú oni. Inak vy by ste dali tomu Pellegrinimu toho premiéra, je to ministerstvo vnútra? A to je veľmi náročná otázka. No. Ja si myslím, že byť v tej pozícii, tak asi áno, ale nie som a viem, prečo tam nie som v tej pozícii. Prečo? Lebo mám rád svoj život. Takže ja nechcem, aby ma pohltil ten politický svet. Ale možno jednu vec by som chcel len k tomuto povedať, ešte možno viac v reakcii na voľby. Aj to, čo sa vlastne teraz rieši, to vyskladávanie vlády. A yes. Čo je trošku ako keď skladaš puzzle, ktoré je zložené proste zo štyroch rôznych krabíc a nemáš všetky dieliky, ale teba to nezaujíma. Proste používaš tú silu a ono to bude tam pasovať, pretože... Ale zase myslím si, že čo bola veľká chyba pred voľbami, bola tá, že mám taký pocit, že hrozne veľa ľudí malo nádej. No. Čo nechápem. Akože to je to, vzhľadom na to, čo sa dialo, aké sme mali dáta. Arpad, si to ty? Dobre, nič, pokračuj. S týmto účesom? Kiež by, hej? A to podľa mňa mnohým ľuďom trošku akože priostrilo tú reakciu, keď naozaj došli tie výsledky. Ej, to je... Ono to nie je zas také zlé, len proste to nikdy nebolo dobré. Prepač, ja som ste predstavila v takej Arpadovej parochni, vieš, to sa tiež prepač. No. Ja mám niekedy takú neúplne kontrolovateľnú fantáziu a global mozog. Otázka je, že čo všetko sú ľudia ochotní spraviť na to, aby nebol premiérom Fico. Hej, a otázka je, že aké naozaj zlé by to bolo, alebo to bude, ak sa premiérom Fico naozaj stane. Lebo tie apokalyptické scenáre úplne tomu neverím. Zas, keď mali proste jednofarebnú vládu, tak mali podstatne silnejší výtlak a... ako znova budem citovať toho istého politologa, ktorého som spomínal. A s ktorým zdieľaš mamu? Áno, parlament plný kolesíkov. Mm-hmm. Že, a prežili sme to. Nie nepoškodení, ale zase po ktorej vláde sme to prežili taký, že a však toto bolo dobré. Taká škoda, že už skončili. Hej. Čak nedávno, ja nadviažem, čo si hovoril, nedávno Bašternák bol prepustený už ani neviem kedy. Mm-hmm. A ja som zistil, že ja som na neho úplne zabudol. On bol vo väzení, teraz sa pokúša dostať naspäť svoj majetok, čo ja neviem, že ako sa dá, keď už ti raz mal prepadnúť, ale okej. Okay. Ja som ani nevedel, že tam bol. Teda úplne som stratil o tom pojem. A tým chcem povedať, že pokiaľ to naozaj dopadne to, čo sa prezentuje ako horší scenár, teda tá trojstranová vláda, tak áno, niektorí ľudia nepôjdu do väzenia. Mnoho ľudí nešlo do väzenia aj za bývalej vlády. Niektorí ľudia nebudú vôbec, ani len nezačne sa proces, aj to sa dialo doteraz. A pokiaľ tam budú aspoň nejakí ľudia, ktorí zistia, že akým spôsobom šetriť niekde zbankrotujeme, tak na to mi záleží o troška viac ako na tom, či ľudia ako Bašternák pôjde sedieť na 2,5 roka alebo na 2 roky a 6 mesiacov. Mňa ale zaujala jedna ďalšia vec, respektíve taká úvaha. Veľmi dlho sme sa bavili o tom, že či prezidentka robí dostatočne, nedostatočne. Sú tam nejaké proste ústavné zvyklosti, ale aj nejaké nové zvyklosti, ktoré by ona mohla zaviesť. A ja som vždy akože bola skôr ten typ, ktorý sa pýtal, že dobre, ale čo keď tam bude potom iný prezident a ona napríklad by teraz presiahla, vieš, nejakým spôsobom tie svoje kompetencie, tak ako to napríklad sa udialo pri Čentajšovi. No.
A aby som teda skrátila, že kam smerujem, tak aj teraz pri týchto koaličných rokovaniach, že aký precedens by to napríklad mohlo dať do budúcnosti v prípade, že budeme opätovne v takejto situácii? No, sama si povedala, že precedens už je. Doktor Čenteš alebo Ráš, ktorého Andrej Kiska odmietal vymenovať za ministerstvo vnútra. A ja myslím, ale teraz výslovene, toto bol iba že príklad, že veľa ľudí to práve akože prezidentke vyčítali, že ona nepostupovala dostatočne radikálne. Napríklad smerom k Duo, Sulík, Matovič, proste keď sa vymenovala, že mala sa aj pomienku, že ani jeden z nich nebude v parlamente. Ale ona pritom akože vychádzala z nejakého výsledku volieb, čo sa nejdem akože zastávať. Len hovorím, že dokážem tomu porozumieť, že nechceš tie svoje právomoci nejako zásadne prešponovať, vieš, aby proste nedošlo k nejakým akože ďalším... Mne to príde tak, že ako nemusím s ňou súhlasiť a nesúhlasím s prezidentkou v mnohých veciach, ale proste mala nejaké rozhodnutia, ktoré mohla urobiť a zvolila si jedno. Akože v podstate... Áno, len teraz som myslela v rámci tých... Kde je ten problém vlastne? Že v rámci tých koaličných rokovaní, vieš, že či sa to dá nejakým spôsobom pripodobniť, že teraz, keď akože uhneš tej v podstate tretej strane, ktorá je v rámci tých prvých troch na tom najslabšie, že aký precedens to by to mohlo dať proste do tej budúcnosti alebo v prípade teda štvorkoalície. No, Robert, ja to vnímam tak, že Robert Fico dostal 2 týždne. Ak nič, tak Michal Šimečka dostane 2 týždne. A ak nič, tak... Pellegrini nebude dostane 2 týždne. Čože? Ešte Pellegrini môže dostať 2 týždne. To sa nestane. To sa nezvykne. Ustanovujúca schôdza musí byť do 30 dní od výsledku volieb. To je pravda. Pokiaľ tak možno dostane týždeň a možno to vidia, lebo politolog upozorňoval, že to môže byť tiež jeden akože... že elegantné riešenie. Počkaj, do 30 dní, čo znamená... Vychádza to, že teoreticky by ustanovujúca schôdza... bola na Halloween. To by bolo tematické. Ano. Lebo toľko múmií na jednom mieste. Vieš, ešte sa, ako dalo by sa to stihnúť, keby Šimečka dostal týždeň a Pellegrini by dostal týždeň, lebo... Ale pozor, ja som sa zaviazal, že už nebudem špekulovať. Takže 30. do 30 dní musí byť tá schôdza. Neviem, koľko času kto dostane, ak to nestihnú. Lenže ja si myslím, že to sa... No, zase prognozujem. Ja si myslím, že to sa nestane, pretože pokiaľ by boli ďalšie voľby, tak Pellegrini z toho vidie slabšie. Oveľa. Pretože nevedelo sa dohodnúť ani s jednými, ani s druhými a ľudia si to na taký krátky čas zapamätajú. Akože pokiaľ by boli ďalšie voľby, tak by sa možno do parlamentu dostal aj Mikuláš Vareha. Takže ja som... Už len z princípu. Ale iba s Mikulášom Dzurindom. Ten je ešte stále v kanáli, či už vyliezol? On vôbec nešiel do kanála, čo si? Veď on dal rozhovor pre Korzára taký, že... Po voľbách? Áno. To si musím prečítať. Že on, že už som to riešila v budúcom minulom podcaste, ja už ani časovo neviem, kde sa nachádzam aktuálne. To často ani táto republika. To si povedal ty. A on tam, redaktorka sa ho pýtala, to bolo ešte počas volebnej noci, že či to považuje za zlyhanie a on tak akože moje zlyhanie? A že teda zlyhali tí, ktorí sa s ním nechceli spojiť. No ale to vedel 2 mesiace dozadu. A stále tam zostal. Mne sa inak páči to poradie. KSS, Piráti, Mikuláš Dzurinda. A kde spravili Piráti so Zuzanou Šubovou chybu? Sa ja pýtam. Mali horší program ako komunisti, ďavne. Myslíš, že toto bolo dôvodom? Podľa mňa sa nespojili s Oľano. Dobre, poďme ďalej. A ja si idem teraz prihriať takú vlastnú polievočku. Totižto minulý rok pred voľbami sme začali s takými, že citátmi dňa, to boli ešte krásne doby, keď som mala aj kolegyňu. Pozdravujem ťa, Simonka. Už do zahrobia, či... Nie. Dobre. Išla, povedal si, že média už nie, že stačilo a ona chce ísť inou cestou. A tak som teraz sama ako prst, ale povedala som si práve, že nebudem robiť ten citát dňa v rámci predvolebnej kampane, lebo mi to prišlo, že už tak sa dosť akože pretekajú. A teraz som sa k tomu vlastne vrátila. Čiže tuto si môžeme svedkine, ako by mnohí povedali, svedkine Igorovej citát dňa, kedy teda povedala, že Igor bol pred 3 rokmi vymenovaný za premiéra
premiéra jedna z najlepších vecí, ktoré sa Slovensku stali za posledné 10 ročie. Môžeme to dať dole. No, ona vychádza z toho, že stále je to lepšie než COVID. Asi. Akože ja súhlasím, ja som nikdy toľko politických vtipov nepísal. Ja som spokojný. Teraz sa môžeme pozrieť, čo tam máme ako ďalší ten citát, že či to bude z tých aktuálnych, alebo áno, toto povedal mne vlastne v nedeľu Gábor Grendel, ale spracovávala som to včera. Takže držíme slovo so Smerom a Hlasom, nebudeme vládnuť. Ľudia rozhodli, že bez Hlasu sa koalícia vyskladať nedá, tak sme odišli do opozície. Máme svoje morálne zásady a držíme sa ich aj po voľbách. Ja by som bol veľmi rád, keby mi zopakoval tie ich morálne zásady, lebo ja si úplne nie som istý, že ktoré to sú. Máte si určite na nejaké spomenie? Adami, myslím teraz. Čo ja viem, zničiť rozpočet a s to buzerantom, neviem, niečo v tom. Nie, a vlastne áno. Nie, že proste nepôjdu Smerom s Hlasom, vieš. Lebo na jednej strane mne to prišlo, ja som sa ho to pýtala cieľene a to z toho dôvodu, že oni veľmi nesúhlasia s koalíciou alebo že by malo byť pri vláde Smer, ale zároveň nie sú ochotní, vieš, vôbec s nikým rokovať vlastne na nejakej úrovni. Ja si myslím, že jediné, čo sa deje, je, že si dávajú oddych. Teraz im to dobre padne. Majú peniaze za kampaň dosť. Neviem teda, koľko dali za tie fiatky, ale určite im zostalo o dosť viac ako minulý. Ešte niečo zožerú opravy. No, majú 4 roky na to, aby tu holakali z parlamentných kresiel všetko, čo sa im nepáči. A ako hnutie, oni nefungujú tak či tak, lebo majú jednoducho svojho lídra a videli sme aj na tej pani, ako ho poslúchajú. A 4 roky si tam budú hovieť a potom budú zase dúfať, že tieto 4 roky budú také zlé, že im to znova stupne. Že zasa prídu ľuďom ako dobrá možnosť. No, a nebudú musieť vládnuť. Podľa mňa Matovič je unavený a tým pádom všetci sú unavení. A teraz tie 4 roky oddychujem, veľmi dobre padnú. A môžeme sa pozrieť ešte aj na ďalší citát. Toto je po rokovaní citát, ktorý teda odznel z úst Igora Matoviča po rokovaní u prezidentky minulý týždeň. Ja vás poprosím, aby ste mi asi trošku pomohli, lebo ja na to... Viete, keď v najťažších chvíľach poprosíte prezidentku, aby s vami urobila tlačovku, aby ste vyzvali ľudí k zodpovednosti počas sviatkov, kedy nám najviac ľudí zomieralo, a keď to pani prezidentka vtedy odmietla, tak to nepomohlo veci. No, môžeme to asi zase, že nejako... To je čias covidu? Či čo je to teraz povedal? Nie, to povedal teraz, lebo on išiel na to rokovanie s tou prezidentkou s tým, že išiel aj povyčítať veci, ktoré sa mu nepačili a ako ich nepodporovala a vôbec s nimi akože nedržala tú povestnú basu, vieš, s tou vládou. Aha, čiže on čo je ešte stále nadurnený ohľadom isté, covidu. Že? To na to nikde nezabudne. No evidentne, ale on hlavne... vklada tej prezidentke niečo, čo ona nepovedala, lebo on jej podal vlastne veď štáb, ktorý za to bol zodpovedný na čele s vrchným, no ona je vrchná veliteľkou zbrojných síl, ale ten gen, ne, ja nevytiahnem to z hlavy, že kto presne to bol. A povedal, že je to pripravené na toľko a toľko percent a ona len proste vyzvala vládu, aby nedávali tie podmienky, ktoré si stanovili. Teraz hovoríš, že ho... Testovanie? Áno, to bolo vtedy predtým, akože celoplošným testovaním. A ono to bolo nachystané nejakých, ja neviem, tuším 60% alebo niečo a bolo možné, že sa kopa tých ľudí proste nedostane k tomu potvrdeniu. A vtedy sa dialo to, že ona vlastne vyzvala, že nakoľko vláda nevie garantovať rovnaký prístup k tomuto všetkým občanom, tak proste je nelogické vymáhať, že aby potom boli týždeň izolovaní, pokiaľ to potvrdenie nemajú. No. A Bože, to bolo celé. To boli také krásne časy, keď sme riešili iba globálnu pandémiu. Bože môj, taká nostalgia ma chyta. To bolo... Zjavne ona toho nevyriešila dosť. Tam bol taký potenciál. Premrhaný. No. Toľko to... Zase som v tej situácii. No, pani prezidentka urobila zásadnú chybu v očiach Igora Matoviča, nesúhlasila s ním vo všetkým. Po všetkom, čo povedal. A takým ľuďom sa neodpúšťa. Áno. Môžeme ísť na ďalší? Ak teda môžeme? Či máte ešte niečo ty k tomu? Nie. Už nie. Toto bolo u nás v náhrane, keď tam bol, myslím si, že to bol Robert Kaliňák a myslím, že tam bol vtedy s Jurajom Šeligom. A neviem o tom, že by sme vulgarizmy my používali alebo niekto zo Smeru.
Ja teraz tiež, ale nepamätám z hlavy. Akože ja... No, mimo kamier určite, ale... No mimo kamier, ale tak ako to všetci. Mimo kamier sa to nepoužíva vulgarizmy, ale zasa ako... Oni prevažne prázdne reči, ale nie vulgarizmy. Ja ale neviem, prečo je to niečo, čím sa treba chváliť. Mhm. To bolo na margo tej retoriky smerom k prezidentke a k všetkým týmto akože útokom na hlavu štátu, kedy je na... Dobre, oni povedali, že je zahraničná agentka, že je nesvojprávna, čo sú blúdy, ale nie sú to vulgarizmy. Áno, ale on to otočil, že akože to sa vulgarizmy sa nepoužívajú. To bolo ešte na margo toho, toho tá... aj na margo tej seansy, kde Blaha vlastne s tým davom. Je tak toto. Ako, vieš, že ono to bolo tak akože jedna téma vtedy. Je pravda, že ľudia s tým začali sami, ale áno, keď Blaha zakričí americká, tak asi ľudia nebudú kričať naspäť agentka. Myslím, že to dáva, keď si zoberieš mob mentalitu, tak to troška dáva zmysel. Ale to hej, je to odpoveď, ktorá sa ti dostane naspäť. Ono no. je to predsa len agentka, je to trojslabičné slovo a to už nemôžeš veľmi odčakávať od davu. To je pravda, lebo to sa dosť zle kričí. Vieš, keď sa máš zosynchronizovať, to budeš krátke, úderné, no, niečo. Preto väčšina našich vulgarizmov sú jedno- alebo dvojslabičné slova. Takže môžeme ísť na ďalší... O, toto je môj obľúbený. Toto bolo ešte krátučko pred tým, ako sme sa dozvedeli, teda už krátučko potom, ako sme sa dozvedeli, že Rásochy nebudú z plánu obnovy. Zrejme ani nejako inak. A to je môj obľúbený citát Eduarda Hegera. Mne sa dokonca, že to povedalo mne. A plán obnovy sme nastavili tak, aby Rásochy boli postavené z týchto financií. Bol to dobrý plán, ale nie všetko sa podarí podľa plánu. To by mohlo byť heslo demokratov ako strany. Bol to dobrý plán, ale nie všetko sa podarí podľa plánu. A teraz poďme hľadať peniaze. Hej. Inak to ste zaregistrovali tieto opulentné výzvy? Aké opulentné výzvy? No, lebo Jaro Naď to dal na streame, že veľmi prosí, aby sa všetci prihlasili do ich strany, ktorí o tom majú záujem, lebo že teraz chcú akože veľmi rozvinuté členské základne, proste potom akože po celom Slovensku. To je neodolateľné. To si povedal ty. Môžem ti byť za to vďačná, nemusím, povedal si to ty. To už rovno môžu založiť GoFundMe kampaň. Áno. A presne toto aj chcú. Nepriamo GoFundMe, Fund me. Čo ja mám zase dneska? Akože odistený vokabulár postihnutý. Kde GoFundMe bola Dorota Novotová, to si teraz mieliš. Aj keď ona by možno mohla vyzberať peniaze cez OnlyFans. Ja to sú iba návrhy. Ja si myslím, že Edo Heger by mohol mať OnlyFans. Že proste tam akože on by si našiel nejakú svoju skalnú níž klientelu, ktorá by si z toho dôchodku ukrojila, aby videla jeho smutné oči. Hej, a bude tam iba polonahý Edo Heger priviazaný a tá podpredsednička vlády za neho bude byť tým plánom obnovy. To si viem predstaviť, že by mohlo mať úspech. No ale povedz mi, že by si nezaplatil, aby si toto videl. Na chvíľku asi aj, hej. Že vidíš. Tiež tak. Ale jednorazové príspevky sú dobré. Takže myslím, že... No a práve tie jednorazové príspevky, tak na to vyzýval Jaroslav Naď, čo mne sa... Musím povedať, že mne sa extrémne páčilo, ako proste si uťahovali z Petra Pellegriniho, keď toto spravil, akože dobre, spravil to v televíznej relácii, čo je trošku ešte tak akože že trošku naozaj nízke, ale proste vyzýval, že tak pošlite, že aj proste 1000 eur alebo tak a to isté teraz Jaro Naď proste na svojom livestreame, na svojej sociálnej sieti si pýta ešte s tým, že no ak to bude do 1000 eur, tak to proste nemusí byť na zmluvu, keby to malo byť na 1000 eur, tak proste akože to treba nejak akože zmluvne ošetriť a treba sa im ozvať a vyzýval tam zároveň, že ak chcete byť nejaký krajský riaditeľ, tak akože sa im treba ozvať a ja, že to Oľano sa tam nezaprie. Že nemáš krajského riaditeľa na báze toho, že tú stranu budeš postupne a niekto sa ti tam ako líder proste vypracuje postupne. Nie. Ja chceš funkciu, prihlasa. Ja sa len smejem, lebo predstav si, že stretneš človeka, hej, o ktorom nevieš nič. A on sa ti predstaví, že dobrý deň, Matej Makovický, krajský predseda demokratov.
aký prvý dojem môžeš mať? Je to také, no! Že, o Bože, tohto človeka budem nasledovať. Nie, ani náhodou. Oni inak... podľa mňa budú chcieť ísť cestou dobrej voľby. Zostať nejakým spôsobom relevantný aspoň 3 roky a potom sa integrovať do nejakej... Pricucnúť na niekoho. Kým sa už zabudne, že prečo tento rok dostali 2,9%. Mm-hmm. Inak ja som si práve uvedomila, že som tam dala viacej tých citátov, ako som mala pôvodne v pláne. Čo sa ospravedlňujem do režie, čiže ja by som poprosila, že už iba také, že zo dva a to, že dajme si Juraja Šeligu. Keď už sme boli pri tých demokratoch, nech zostaneme v téme. To je taká tá fotka, kde on má takto vlastne ruku. Keď sa všetci dobrí ľudia stiahnú, zostanú len tí zlí. No, to sa stalo, keď ľudia odišli z námestia a zostali by on. Áno. Ďalší obrazok. Nie, to, podľa mňa to sa stalo po zatváračke v klube pod lampou. Áno. Ale tiež sa s tým nedá. Nedá nesúhlasiť. A potom je tam Peter Polák mladší a to bolo k téme porno. Je to taký sympatický, počerný muž s modrou kravatou. Ale ja len sa snažím približiť režii, aby... Prípad, že by som si ho nevšimol na tom obrázku? Nie, to dávam režii, aby sa vedela zorientovať, keďže ja som tam evidentne omylom poslala Barči druhé, ktoré neboli vytriedené. Toto je zatiaľ najpríčetnejší výrok, ktorý sme tu asi dnes mali, že to je bizár. Kto chce pozerať porno, ten ho pozerá. Kto nechce, nech ho nepozerá, ale zakazovať porno ľuďom, to je choré. To je zatiaľ akože... najpríčetnejšia vec, ktorú sme tu počuli. Ja k tomu nemám veľmi čo povedať, lenže ako... Áno, fajn. Fajn. Je to tam. Hej. A takže... môžeme sa na ňu tešiť aj najbližšie 4 roky. Hej, obávam sa, že ďalšie veci, ktoré povie, možno nebudú úplne na tejto úrovni, ale akože držím o palce. A ale on zase akože, no nie je nejaký, že by bol hlúpy, alebo tak. To ja nehovorím. To sa je... zase z toho denného kontaktu parlamentného musím zastať, že to nie je, že on by bol nejaký pomalší, ja alebo by tak. Som k tomu chcel povedať, že druhá väčšina tých akože naozaj odporných výrokov, ktoré počúvame, nie sú úplne dané hlúposťou. To je tiež pravda. To je tiež pravda. Dobre, ako teda, kedy si myslíte, bude tento týždeň už zložená tá vláda, alebo nie, nech si tak na záver ešte povedzme, povieme? Ja sa budem držať svojho neprognozovania a skôr či neskôr tá vláda bude. Ja si bude myslím, skôr, že... skôr či skôr neskôr? Ale tento týždeň si myslím, že už... Možno koncom týždňa sa niečo ako už objaví, ale tentokrát tvrdím, že Peter Pellegrini bude v obleku. Ja som v tomto budem taký ako trošku konzervatívny, ale... Ja šípim, že by to aj dnes mohlo byť inak. To zase, neviem, prší. O to menej sa ti chce ísť von a o to viac akože sedíš na rokovaní. No veď hej, ale tlačovka v daždi, vieš, zase... Ale tú tlačovku máš vo vnútri, tú tlačovku nebudeš mať vonku. Viem, ale zase, vieš, koho už to... Už není leto, vieš, ale už nejdeš na gotko. Ale koho to úplne zaujíma, vieš, keď chceš, aby ľudia prišli, vieš, a nemáš zase takú veľkú správu, však iba skladajú vládu, zase to nie je nič také veľmi dôležité. Tak keď chceš, aby ľudia prišli, tak ideálne nech je aspoň polooblačno. Prepeč, není to čo? Je to iba vláda. Zase... Jak iba vláda? Čakaj, v sobotu pršalo a Pellegrini robil Fazulovicu. No vidíš, to je niečo, čo ma napríklad zaujíma viacej. Ale to iba kvôli tomu, že mu chýbal podľa mňa Fico, lebo on, Ficová tvár vyzerá, ako keby si ju práve vyťahla z kotla. Hey, Fico rozhodne vyzerá ako niečo, čo musíš na 24 hodín namočiť, aby si to mohol nejako tvarovať. Ja dúfam, že aspoň jednu z tých bradavíc nazval Zuzana. Dobre, myslím si, že je najvyšší čas to ukončiť. Čiže ďakujem dvom mojim Matejom, hovorím mojim preto, lebo sú mi srdcu mimoriadne blízky. O. Oh.
A teda lúčim sa a ďakujem tuto Matejovi Adamimu, človeku inteligentnému, rozhľadenému, vzpriamenému a rôznemu inému oblekovému. Tuto druhý Matej je človek bez vlasy, no s bradou, v luxusnom tričku, ktoré neviem, či vieš, ale vyzliekaš ho a ja s ním idem domov. No, s tým tričkom. Ach, zasa budú orgie v backstage. Čo prezrádzaš? Tieto zhýralé médiá neoliberálne, to je strašné. Neoliberálno-fašistické, nezabudni. Dokonca. Akože... O, to, dobre, že som sa oholil. Dobre, ja sa nejdem ďalej pýtať. Ja som Natália Jaburková. Ďakujem vám za pozornosť, teda vás všetkých, ktorí ste nás dopozerali až sem. Vidíme sa opäť o 2 týždne v utorok a prajeme vám veľa trpezlivosti, pevné nervy a tak globálne, aby ste sa mali, ako si zaslúžite.